záhadné, históriou opradené a toľko zrádzané. Tak pekne stavané, vo svete nenápadné, Slovensko nádherné. Vážení páni, ctení hostia. Na základe odsúhlaseného programu Výboru Matice Slovenskej o slávnostný úvod sa postaral za spievaním hymny Matice Slovenskej súbor Prameň pod vedením pani Irmy Dankovej. Otváram už to normálne konanie matičného večera. Vítam medzi nami hostí zástupcov Matice Slovenskej, predsedu pána Tkáča, poslankyňa Národného zhromaždenia Jirku Šeducovú, primátora mesta pána Kamila Danku. Poďte mi, aby som vás aj ja srdečne privítala na našom matičnom večeri a popriala vám príjemnú pohodu. V úvode svojho príhovoru chcem sa pozastaviť pri slove matica. Čo toto slovo znamená? Jeho synonymom v jazyku slovenskom je slovo skrutka. Skrutka spája. Tak ako naša matica tiež spája nás Slovákov. V jazyku srbskom však slovo matica znamená včelia kráľovná. A včelia kráľovná má veľmi dôležitú úlohu zachovanie rodu. Aj takáto symbolika sa skrýva v slove matica. Zachovať rod a byť jednotný. Matica slovenská vznikla z vôle slovenského národa v roku 1863 a od svojho vzniku sa stala spolutvorkyňou národného sebaúčenia a ochranníkov práv Slovákov. Naša pani predsednička nás oboznámila s činnosťou miestneho odboru Matice slovenskej, ktorá najmä v ostatnom období je veľmi bohatá. Vďaka iniciatíve členov a výboru a v nemalej miere i ochotných členov táto činnosť je naozaj veľmi vysoko hodnotená. Vďaka tomu do našej rodiny matičiarov prichádzajú i noví členovia. Napríklad v roku 2013 to bolo 10 a v tomto roku už 4. Svedli naše rady a želám veľa úspechov v práci medzi nami. Nech sa páči. A tajomníkovia predsedkyni miestneho odboru za odovzdanie blahoželených jubilantov a aj ja im prajem najmä dobré zdravie. Ďakujem za našim predstaviteľom miestneho odboru a pani najvyššiemu predsedovi Matice slovenskej za odovzdanie diplomov. Poprosím teraz o príhovor a odovzdanie vyšších ocenení, ktoré dám v ústredie pána predsedu Tkáča, aby prišiel hore a niečo vám o Matici povedal. Som veľmi rád, že som v Žarnovici. Prvý raz z tejto funkcie do Žarnovice som chodil, lebo som tu mal aj mám príbuzných blízko. A som veľmi rád, že tak intenzívne tu žijete matičným životom. Počuli ste z úst pani predsedničky, čo je to matica.
Je to včelia kráľovna, je to naša matka. A našim hlavným úsilím v súčasnosti je udržiavať tradičné hodnoty. Matica Slovenska má zo zákona svoje poslanie, o tom nebudem hovoriť. Vy, ktorí ste tu, to dobre viete. Samostatný štát, ale nevždy môžeme robiť samostatnú politiku. Máme maticu, ale matica nemôže vždy povedať to, čo chce, lebo sa veľmi ťažko dostáva do médií. Nechcem nejaké negatívne informácie poskytovať, ale radšej by som teraz povedal niečo pozitívne. Je dobré, že sa stretávate po mestách a dedinách. Ja každý víkend absolvujem niekoľko takýchto stretnutí. A zdá sa mi niekedy, že sa vraciame do 19. alebo 20. storočia. To všetko, čo sme mali, to všetko, čo sme vybudovali, už nemáme. Nemáme prístup na našich médií. Vydávame Slovenské národné noviny, ktoré však napriek tomu, že Matica má 30 000 členov, majú len 3 500 náklad. Majme väčší úctu k našim štátnym symbolom. Ani tu nemáme slovenskú vlajku. Máme chvalovú matičnú. Ja na svojom dome v Jarovciach pri Bratislave mám slovenskú vlajku. V tej obci žijú aj Maďari, teda Slováci s maďarským jazykom, aj Slováci s chorvátskym jazykom. A nikto mi to nevyčíta. Ale tuto v Žarnovici ani na strednom Slovensku nevidím, že by ste si svoje domy ozdobovali slovenskou vlajkou. Čo by sa stalo, keby ste tie slovenské vlajky vstyčili? Veď u nás, u našich južných susedov, aj v kostoloch majú vlajky, nie na domoch. Vlajku slovenskosti. Áno, sú to aj páni, ale tých dám je tu viac a spievajú iba dámy. Tak prosím vás, aby sme tú našu tradíciu slovenskú zachovali. Prileďte so sebou na budúci rok aj vnúčky. Môžu byť aj vnúci, ale pre môjho syna vnúčky. Ďakujem. Teraz poprosím, aby si najvyššie ocenenia od Matice Slovenskej, a síce pamätný list predsedu Matice Slovenskej prišla prevziať za životné jubileum a dlhoročnú činnosť pri naplnení programu Matice Slovenskej, pamätný list podpísaný predsedom, pánom Tkáčom, pani Irma Tanková. Nech vám to je pripomienkou na vašu aktivitu Matice Slovenskej. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ďalej, Matica Slovenska udeľuje striebornú cenu za prospešnú činnosť pre Maticu Slovensku nielen v Žarnovici, pani Márii Balážovej. Pani Marte Staňovej. A súboru Pramen. Všetkým tu v sále kultúrneho domu v Žarnovici. Rada som prijala pozvanie na dnešný matičný večer alebo matičné popoludnie. Ja by som nerozprávala o histórii a poslaní Matice Slovenskej, pretože všetci, ako tu sedíte, určite viete, aké je jej poslanie a niekoľkokrát dnes to tu už bolo veľmi jasne povedané. Musím trošku oponovať to, čo povedal pán predseda Tkáč, že je málo mladých ľudí v Matici Slovenskej. Možno, že niekedy to ani nie je o tom reálnom členstve,
pretože je tu veľmi silný vplyv západnej kultúry na našu mládež. Ja ale musím pochváliť práve naše pani učiteľky zo základnej školy zo Žarnovice, ktoré tu aj sedia v sále a ktoré sa venujú deťom. Nemusí to byť absolútne nejakým spôsobom násilným, že treba ich niekam vodiť, ale oni vedú detský folklórny súbor, ktorý zveľaďuje a sprostredkúva naše slovenské tradície širokej verejnosti. Takže myslím si, že toto je spôsob, ako udržať v ľuďoch a v mladých ľuďoch to národné povedomie, aby si ctili svoju históriu, svoju kultúru. Ešte raz príjemné popoludne. Ja, aby som nezabudol, taktiež budem ako pani poslankyňa oponovať pánovi predsedovi. No, si zapamätá, keď bol v Žarnovici aspoň dobre. Až sa nemôžete dostať do televízie, tak choďte s týmito krásnymi dámami. Tie sa dostanú všade, pretože kdekoľvek v okolí sa niečo deje, tak sú tam a spievajú krásne a ja som rád, keď môžem byť prítomná, keď sa na nich pozerám a keď ich počúvam. Takže pán predseda, sa dozviete, kde je prameň, choďte tam, určite dostaňte sa všade. Ale ja by som asi s niekoľkými poďakovaniami. Ťažko už povedať niečo krajšie, čo bolo povedané predo mnou, alebo zarecitované. Ja v prvom rade chcem poďakovať aj vám, pán predseda, za to, že robíte to, čo robíte, aj pani predsedničke miestneho odboru, vám všetkým, ktorí ste členovia Matečiary, za to, že ste nám pozvali na toto dnešné stretnutie s vami a tento dnešný matečný večer. Pre toto robíte vám všetkým veľmi pekne ďakujem a vážim si to skutočne, tieto slova hovorím veľmi úprimne. To bolo to druhé poďakovanie. A tretie také osobné. Pretože ja som asi druhý týždeň v práci a vidím tu mnoho ľudí po takých osobných skúsenostiach veľmi zlých a nepríjemných zdravotných, s ktorými som ešte nebol a nemal som možnosť poďakovať za to, keď mi držali palce. A budem si to stále pripomínať, túto vašu silnú energiu, ktorú ste mi aj možno na diaľku posielať. Veľmi vám pekne všetkým úprimne z celého srdca ďakujem. Vážení a milí priatelia, takže počuli ste, patrím do súboru Vrchane, alebo dá sa povedať, že som založila súbor Vrchane pred 15 rokmi a rozhodli sme sa, že po 15 rokoch je treba čosi aj obnoviť, alebo čosi nové založiť. Tak verím, že príjmete náš kultúrny program obnovený s takou srdečnosťou, ako ste nás prijali asi pred 3 rokmi. Myslím, že vtedy sme tu boli. Upozorňujeme ľudí na to, že veľmi často všetky svoje úspory venujú na dovolenky v zahraničí. A je to na škodu, pretože my bývame napríklad v Bánove blízko Podhajskej a veľmi málo ľudí u nás napríklad vie, že v Podhajskej je mŕtve more. V lúke alebo pri čistom potôčiku je na nás, kde budeme žiť a kde budeme v svojej rodine tvoriť. Tvoriť hlavne pre Slovensko, lebo inak nám to zhutne všetko susedné okolie. To znamená, deti sa naučia francúzsky, nemecky, anglicky a už im nerozumie nielen babka, ale už ani rodič. Mňa mi tak zdá sa, že zabúdam slovensky, lebo v telke v rádiu všetko hrá anglicky. Pomaličky budeme národní,